Je piatok 10. júla, začínajú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Začneme novými údajmi o koronavíruse. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine zaregistrovaných 386 nových prípadov nakazenia koronavírusom a až 18 pacientov za posledný deň zomrelo. Napojených na respirátor je momentálne 130 pacientov. Členovia krízového štábu boja proti epidémii vyhlásili, že od pondelka 13. júla sa budú opäť každý deň o 15. hodine obracať k verejnosti, aby informovali o aktuálnej situácii, upozorňovali na najpálčivejšie problémy a odpovedali na otázky novinárov. Pokrajinský tajomník zdravotníctva Zoran Gojkovič vyhlásil, že od začiatku epidémie včerajšok bol najťažším dňom vo Vojvodine, čo sa týka počtu novonakazených a zosnulých pacientov s diagnózou COVID-19. Podľa jeho slov včera zomreli vo Vojvodine až 4 ľudia a posledné 4 dni zaznamenáva Vojvodina až trojciferný nárast nových prípadov. Včera to bolo 122. COVID-centrá vo Vojvodine sú už takmer plné. Gojkovič sa ďalej vyjadril, že ak sa ľudia nestiahnu z verejnosti a budú sa stretávať vo väčších skupinách, počet nakazených sa môže zdvojnásobiť a takýto nával by zdravotný systém len ťažko zvládol. Preto upozorňuje občanov, aby nosili ochranné masky, udržovali odstup aspoň 1 meter a nezoskupovali sa viacerí na jednom mieste. V Staropazovskom okrese je situácia ohľadom koronavírusu pod kontrolou. Všetky tri COVID ambulancie zaznamenávajú mierny pád pacientov, ktorí sa chcú dať testovať. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z Domu zdravia. Kým začiatkom týždňa chodilo do troch ambulancií spolu okolo 70 ľudí denne, koncom týždňa to už je len 39 denne. V ambulancii v Starej Pazove 15 ľudí, v Krneševciach 15 a v Surduku 9 ľudí. Menej než tretina pacientov mali niektorí zo symptómov a boli poslaní na ďalšie testy a ostatní mali záujem urobiť si testy na protilátky. Z Domu zdravia však dodali, že tento pokles nie je žiadnou výhrou a že nebezpečenstvo nakazenia je ešte stále vysoké. Za posledné 2 dni boli v našom okrese zaregistrované 2 nové potvrdené prípady nákazy, jeden z Podunajska a jeden z Novej Pazovy, takže momentálne je celkový počet aktívnych prípadov v našom okrese 29 a nikto z nich nie je vážne ohrozený. Doktori predpokladajú, že v našom prostredí môže byť viac aktívnych prípadov, ale kvôli ľahkému klinickému obrazu neprídu do ambulancie, ale liečia sa sami doma. Aj z Domu zdravia v Starej Pazove apelujú na občanov, aby sa pridržiavali hesla ROR, teda ruky, odstup, rúška. Pokiaľ niekto pociťuje symptómy, ako sú zvýšená teplota, kašeľ, nevoľnosť, treba sa ohlásiť v jednej z troch COVID ambulancií podľa miesta bydliska v Surduku pre obyvateľov Podunajska telefón 371 415 alebo 062 763 393 v Krneševciach pre obyvateľov Krneševie Novej Pazovia Vojky telefón 2391 115 alebo 062 762 804 a v Starej Pazove pre Staropazovčanov a Golubinčanov telefón je 310 284 alebo 062 763 520. Ministerstvo práce vydalo pravidlá pre zamestnávateľov a zamestnancov s preventívnymi opatreniami na zabránenie šírenia koronavírusu a tieto pravidlá začnú platiť od zajtra 11. júla. Uverejnené je v služobnom hlásniku. Jedna časť sa týka zamestnávateľov, ktorí sú povinní pripraviť plán vykonávania opatrení na zabránenie epidémie pre všetky pracovné miesta. Napríklad treba upraviť smeny alebo pracovný čas, zabezpečiť dostatočnú hygienu a dezinfekciu pracovných aj pomocných priestorov, používať jednorázovú papierovú galantériu a podobne. Druhá časť sa týka povinností zamestnancov, ako je napríklad pravidelné umývanie rúk, nosenie ochranných rúšok a odstup. Podrobné informácie sú zverejnené na oficiálnej stránke Ministerstva práce.
Dialóg medzi Belehradom a Prištinou, ktorý sa mal konať v nedeľu 12. júla v Bruseli, je presunutý na štvrtok 16. júla, povedal dnes prezident Alexander Vučić krátko po skončení videokonferencie, ktorá bola organizovaná v Paríži. Podľa jeho slov táto konferencia bola náročná, pretože Srbsko má iný názor ako ostatní účastníci a Priština vyšla s vysokými požiadavkami. No Srbsko bolo po stránke argumentov veľmi dobre pripravené. Vučić povedal, že chce hovoriť o krokoch, ktoré by znamenali zlepšenie vzťahu medzi národmi a zlepšenie pohybu ľudí aj tovaru, ale nebude akceptovať žiadne ultimáta. Nakoniec poďakoval nemeckej kancelárke Angele Merkelovej a francúzskemu prezidentovi Emmanuelovi Macronovi za ich snahu a ochotu zorganizovať tento summit, aby sa Srbsko a Kosovo stretli za jedným stolom a začali riešiť problémy. Dnes si pripomíname 164. výročie od narodenia svetoznámeho vedca Nikolu Teslu. V Spojených štátoch amerických bude premiéra nového filmu o jeho živote. Prostriedky získané z predaja vstupeniek budú využité na rozvoj programov a rezortov potrebných na virtuálne vzdelávanie detí a mládeže. V Srbsku sa 10. júl oslavuje ako Národný deň vedy, keď záujemcovia môžu zdarma navštíviť múzeum Nikolu Teslu. Fond pre vedu pri tejto príležitosti zverejnil aj výsledky evaluácie programu pre rozvoj projektov v oblasti umelej inteligencie, ktorý podporuje sumou 2 milióny 400 tisíc eur. Štátny tajomník Ministerstva školstva, vedy a technologického rozvoja Vladimír Popovič v mene ministerstva zablahoželal k sviatku všetkým výskumníkom na našich fakultách, univerzitách a inštitúciách a dodal, že je Srbsko právom hrdé na svojich vedcov. Malí maturanti, teda osmaci, ktorí teraz v júni ukončili základnú školu, si pred pár dňami vypisovali list želaní, teda poradie stredných škôl, na ktoré by sa chceli dostať. Výsledky boli zverejnené v stredu večer a včera aj dnes sa malí maturanti zapisovali na zvolenú strednú školu prostredníctvom portálu internetovej správy. V prvom zápisnom kole je rozvrhnutých 61 562 žiakov, z ktorých takmer 64% sa dostalo do školy na základe prvej žiadosti, necelých 15% na základe druhej a 7% na základe tretej žiadosti. Najväčší záujem je aj tohto roku o gymnázia, zdravotnícke a elektrotechnické školy. Nezaradených je 1420 žiakov, pre ktorých zostalo vyše 10 500 voľných miest v trojročných a štvororočných stredných školách. Pri dedine Bánovce Dunaj na ceste smerom k Starým Bánovciam sa dnes okolo pol druhej po obede stala reťazová dopravná nehoda. Automobil značky Dacia náhle zabrzdil a narazili do neho tri ďalšie autá, dve osobné so staropazovskou a belehradskou poznávacou značkou a tretie auto kombi so zreňaninskou registráciou. V každom aute sedel iba vodič, našťastie nikto neutrpel žiadne vážnejšie zranenia. Nehoda si vyžiadala väčšiu materiálnu škodu. Polícia na mieste nehody vykonala podrobnú obhliadku, počas toho sa doprava odvíjala spomalene, policajti striedavo púšťali autá z oboch smerov, ale situácia sa rýchlo znormalizovala. Zásoby krvi sú na dolnej hranici a ak sa nezvýši počet dobrovoľných darcov krvi, budú sa musieť mnohé operácie presunúť na neskorší termín, vyhlásila pre RTS Milica Jovičičová z Inštitútu transfúzie krvi. Mnohé záležitosti môžu počkať, ale transfúzia krvi nie. Preto inštitút vyzýva všetkých ochotných darcov, aby si našli čas a prišli darovať túto drahocennú tekutinu. Červený kríž Stará Pazova podľa svojho ročného plánu bude odoberať krv 19. 16. júla v Novej Pazove a posledný štvrtok v mesiaci v Starej Pazove. Pred pár dňami sme avizovali program detského kultúrneho leta, no kvôli aktuálnej situácii s koronavírusom, ktorá nevyzerá optimisticky, sa tento program ruší. Divadelné predstavenia a premietanie filmov pre deti sa budú realizovať hneď, ako to bude možné, keď budú bezpečné podmienky. Thank you.
Ešte predpoveď počasia. Zajtra slnečno po celý deň, na teplomery hodnoty od 18 do 31 stupňov, mierny vietor z juhovýchodu, no v noci na nedeľu očakávame slabý dážď a chladnejší vzduch. Teploty spadnú nízko na 14 až 19 stupňov a vietor zafúka zo západu. A pozrieme sa aj do kalendára, ktoré oslávenky nemajú dôvod na meninovú oslavu. Budú to samé ženy, dnes Liba a Lada. Zajtra oslavuje Milota a Miluša, v nedeľu Boriš a Nina. Všetko najlepšie, dámy. My vám želáme príjemný víkend a po ňom sa opäť prihlásime s aktuálnym spravodajstvom.